Kým ste boli na výjazde, s Miňom sme prišli na spôsob, ako zachrániť voľby. Ježišmarie, ja to nemôžem počúvať, toto na čo si ty už mohol v tej svojej debilnej debuli prísť, ty debil. Šurovský, buď tichšie. Ne, nechaj ho debila, nech nám povie plán, teda Vyšného. Dobre, no, dobre. Plán je, že voľby budú u Miňa v krčme. No. Len sa o tom šéfka nesmie dozvedieť, no, lebo... Bo neznáša krčmy. No dobre, ako ty chceš docieliť to, aby sa o tom nedozvedela šéfka, hej? Ty debil. Keď sú predsa teraz... spolu. Nevieme iste, či sú spolu. Nevieme iste? Nie je dostatočný dôkaz toho, že sú spolu, že je Lozi pod paplón? A to, ako hovorila, že ho minule zdulo z tých sardiniek, nie je to dostatočný dôkaz toho, že sú spolu? No tak teraz, keď sú spolu, tak jej nemôže vadiť, že voľby budú u Miňa, nie? No dobre, ale... Ale čo volebná komisia? A co volebná komisia? Co? Co volebná komisia? To. Ale vážne... Čo s volebnou komisiou? No to. Ako budú vedieťka majú prísť, keď sme my teraz svojvoľne premiestili volebnú miestnosť? Problém je v tom, že volebná komisia sa nadýchala dymu a teraz zostala v nemocnici na pozorovaní. Viete čo? Zoženieme inú. Áno, Šaňko, lebo to otvoríš dvere a volebné komisie sa takto všade povaľujú po uliciach. Však áno, ticho. Náhodou u nás še povaľujú. U nás še normálne povaľujú. Pozapíjajú voľby a potom už nevládzu ísť domu po vlastný. To še povaľujú, normálne še povaľujú. Dobre. Dohodneme sa s Miňou. Ja sa teraz vykradnem ako prvý a vy po jednom za mnou, aby si to šéfka nevšimla. Dobre.